Pekný deň všetkým. Zdravíme dneska zo Záhoria, z Moravského svätého Jána, kde sme vôbec historicky po prvýkrát s našimi obliečkami na jarmoku. Ako vidíte, je tu kopa ľudí, hrá tu fajná muzika, je tu kopa jedla, pitia. Takže pokiaľ nemáte čo robiť, určite sa zastavte. Z Bratislavy je to len kúsok autom. No a takto vyzerá náš stánok. Krásny biely, spoznáte určite podľa ovečky. Čo sme si na vás na stánku pripravili, tak keďže sme na jarmoku, tak samozrejme máme tu nejaké domáce koláčiky čerstvo napečené. Máme tu plachty, klasické hladké bavlnené aj froté. Máme tu damaškové obliečky, saténové, takisto našu krásnu originálnu retro kolekciu. A takisto flanelové, bavlnené alebo klasický krep. A máme tu dvoch krásnych, sympatických predávačov. Ahojte chlapci! Takže pokiaľ neviete čo s dnešným dňom, určite sa u nás zastavte. Pekný deň!